Kultúrne centrum v Pezinku pripravilo na sobotnejší večer pre milovníkov divadla mimoriadnu príležitosť. V súčinnosti s festivalom České divadlo 2004 v štúdiu L plus S sa nám predstavilo Pražské divadlo v Dlouhé hrou Ronalda Harwooda Garderobier. Harwoodov Garderobier patrí k najprekladanejším a najhranejším anglickým dramatickým textom posledných 10 ročí. Je to hra o hercoch, o svete divadla, ktorý autor dôverne poznal. Keď je tá celá hra akýmsi sumárom, ten Sir a v podstate aj Norman, teda Garderobier, sa ocitajú v situácii, keď sumarizujú celý svoj život. Možno, že už ja som vo fáze svojho života, kedy sumarizovať je prirodzené. Tak. V postave herca a riaditeľa divadelnej spoločnosti sa nám predstavil Martin Hubak, ktorý je výraznou osobnosťou dobre známou z televízie, filmu, ale najmä z divadla. Za svoju hereckú a režisérskú prácu bol viackrát ocenený. Získal cenu Tálie, Kryštálové krídlo, Dosky, cenu Alfreda Radoka a mnohé ďalšie. Aristokrat divadla, to je jedna z charakteristík, u ktorej dospela kritika. Ako režisér Huba očakával od hercov, aby hrali svoj osobný príbeh, svoju vlastnú skúsenosť. To je, dá sa povedať, princíp, ktorý ma na divadle najviac priťahuje, láka a tam si samozrejme musíte nájsť hercov, ktorí tento princíp príjmu, ktorý tiež vzrušuje, totiž čo je tým princípom. Tým princípom je to, že svoju osobnú skúsenosť, svoj osobný príbeh, ako si objavujete v príbehu toho hrdinu, respektíve naopak, že príbeh toho dramatického hrdinu spájate so svojím osobným príbehom a skúsenosťou a že sa tam prelne ten privát s tou dramatickou predlohou. Rovnako náročný bol aj na seba. V postave Sira nám dovolil nazrieť do svojej duše. Sir sa ocitá v tejto hre v momente bilancovania svojho života. Je asi užitočné, keď občas človeku niekto alebo niečo pripomenie, že je dobré na chvíľu zavrieť oči a spraviť si takú inventúru svojich snažení, svojich výsledkov, svojich plusov, svojich mínusov, svojich víťazstiev a prehier. A možno, že táto hra ma tak ako si prinútila tie oči zavrieť a akúsi takú inventúru spraviť. Hlavnú postavu Garderobiera bravúrne stvárnil český herec Miroslav Táborský. Martin je mimořádne náročný režisér i herec sám k sobě a to fungovalo oboustranne. I ve mne to provokovalo zase daleko možná vyšší nároky sám na sebe, než třeba než bych chtěl, ale člověk tak časem třeba pohodlní, zvykne si na určitý stereotyp s lidmi, s kterými dělá třeba delší dobu, takže pro mě to setkání s Martinem bylo trochu jako živá voda, že to bylo zase něco, co mě nějakým způsobem provokovalo, jak se říká, dál a výš. V průběhu představení naplno vynikly kvality ústředného hereckého tandemu Miroslava Táborského a Martina Hubu, které se oplatilo vidět. Spoločenstvo Máriinej légie v Pezinku sa už niekoľko rokov pred začiatkom adventného obdobia stretáva, aby si zhotovili adventné vence. Aj tento rok sa zišli v spoločenských priestoroch pezinskej farnosti v piatok pred prvou adventnou nedeľou. Na výrobu vencov použili živé vetvičky ihličnanov, smrekov a jedličiek, ktoré symbolizujú život. Večný život symbolizuje aj kruhový tvar venca. Kruh, na ktorý naviazali zeleň, kúpili v obchode alebo zhotovili z papiera. Vetvičky si nastriháme na malé kúsky, naviažeme drôtik a postupne prikladáme vetvičky a ovíjame ich tým drôtikom, čím teda pokrieme celý ten veniec a nakoniec pripevníme sviečky a mašle. A ešte pred ozdobením jedna dobrá rada. Nakoniec pri ukončení tohoto venca sa môže pobuchať veniec po stole, aby z neho vypadali všetky prebytočné neuviazané kúsky, poprípade ešte nejaké tie prebytočné kúsky ihliča. Nemali by byť nejak prezdobené tie vence práve kvôli tej jednoduchosti. Aj ten advent je vlastne tou prípravou na tie Vianoce. Až tie vianočné vence potom môžu byť zdobené zlatými ozdobami, prípadne šiškami a takými. Už také sviatočnejšie. Tie adventné by mali byť také skromnejšie. Farba sviečok by mala byť biela alebo fialová, pretože je to liturgická farba adventného obdobia. Práve tie štyri sviečky na adventnom venci sú symbolom
tých štyroch adventných nediel. Aj v kostole máme adventný veniec a každú nedelu zažíname ďalšiu sviecu. A je to pekná symbolika aj v tom, že Kristus prichádza ako svetlo. A čím viac sa blížime k Vianociam, k sviatku Kristovho narodenia, tak tým viac svetla je aj na adventnom venci. Ale aj tým viac svetla by malo byť v našej duši. Adventný veniec je v predvianočnom čase súčasťou mnohých kresťansky založených rodín. Po duchovnej stránke, ono keď ten venček máme doma, tak vždy spomíname a čakáme, očakávame toho spasiteľa. Závisí to od toho, ako tá rodina prežíva ten advent. Väčšinou, keď sa schádzajú v rodine tí ľudia pri stole spoločnom, tak na obed zažnú tie sviece, pomodlia sa. Prípadne, keď majú vo zvyku, že sa po obede stretne rodina, tak vždy, keď sa viacerí stretnú, sa zapálí ten veniec a predniesie sa nejaká prosba alebo poďakovanie Bohu. Tento rok sa prvá sviečka na adventnom venci rozsvietila v nedeľu 2. decembra. Dnes začíname s jedlom z kapusty, ktorá je pre toto ročné obdobie typická a obsahuje aj zdraviu prospešné vitamíny. Z kapusty sa pripravovali rôzne polievky, omáčky, ale aj koláče na sladko či slano. Kapusta je skutočne zo zeleninových jedál najpoužívanejšia na celom Slovensku, nielen na západnom Slovensku. A nie ako ostatné zeleniny, treba, že prišli v 16. 18. storočí a neskôr, ale kapusta sa na našom území vyskytovala už v čase starého Ríma. Z kapusty sa pripravovali viaceré jedlá. Dnes si ukážeme, ako urobiť skoro už zabudnutý recept na kapustníky. Môžu mať sladkú či slanú variantu a pripravujeme ich z kysnutého cesta. Pripravujeme kysnuté cesto, na ktoré potrebujeme preosiatú polohrubú múku, vlažné mlieko, droždie, maslo, vaječný žltok, kryštálový cukor a štipku soli. Do preosiatej múky pridáme kvások, ktorý si pripravíme z vlažného mlieka, trošku kryštálového cukru a droždie. Kryštálový cukor je dobrý do kysnutého cesta z toho dôvodu, že sa nám rozpúšťa a pri kysnutí nám pomáha lepšie, aby cesto kyslo. Kúsok masla a vlažným mliekom zarobíme cesto. Cesto je lepšie zarábať rukou, lebo v ruke cítime, akú kvalitu to cesto má. Na prípravu týchto kapustníkov budeme potrebovať polotuhé cesto. Keď sa nám cesto začne odlepovať od nádoby, je hotové. Prikryjeme ho a na teplom mieste necháme kysnúť 20 až 30 minút. Na kapustníky budeme potrebovať plnku, na ktorú potrebujeme najemno nastrúhanú kapustu, kryštálový cukor a olej. Kryštálový cukor si necháme skaramelizovať, ten potom zalejeme troškou vody, aby nám vznikol taký akoby karamel rozpustený, do ktorého pridáme kapustu, ktorú sme si mierne nasolili, aby nám zmekla. Kapustu necháme dusiť 30 až 40 minút, zmes pred plnením necháme vychladnúť. My tentokrát pripravujeme kapustníky na sladko. Takto udusenú kapustu dochutíme práškovým cukrom a škoricovým cukrom. Podľa chuti, alebo ju môžeme dochutiť solou a mletým černým korením. Čiže táto kapusta je teraz neutrálnej chuti. Vykysnuté cesto rozvalkáme na pomúčenej doske na hrúbku 1 cm a robíme štvorčeky, ktoré plníme pripravenou plnkou a robíme z nich buchtičky. Kapustníky nám podkysli, čiže zostali také akoby buchtičky z nich. Pripravili sme si vymastený plech. Kapustníky mierne roztlačíme dlaňou na hrúbku asi 1 cm. A poukladáme na vymastený plech. Takto pripravené kapustníky vložíme do rozohriatej rúry na 180 až 200 stupňov Celzia a pečieme 15-20 minút. Po vybratí kapustníky potrieme tukom. Potiera sa to tukom za tým účelom, že vrch zostane pekný lesklý a kapustník nám krásne zmekne, je taký krehučky. Kapustníky odcukrujeme a podávame. Okrem kapustníkov sa pripravovala aj zapravaná kapusta a iné recepty, či už z hlávkovej alebo kyslej kapusty. Čo sa týka
hlávkovej kapusty, tá sa používala zase na varenie klasickej polievky, také zapraženej, červenej, do ktorej ani nepridávali nejaké meso alebo niečo, ale zase bola takou hustou, so zápraškou. Potom sa s nej sa využívala na tieto koláče, ako sú kysnuté záviny alebo kapustníky. Regionálnym špecialitám sa budeme venovať aj v našich telenovinách, kde nájdete podrobné informácie ako aj recepty.